Program Sony DVD Architect umožňuje i jednoduché vloženie zoznamu hudobných skladieb. Klikneme na tlačidlo plus na paneli Prehľad projektu a zvolíme možnosť Music Video Compilation. Urobíme dvojklik na novovytvorenú položku. Prejdeme na kartu Compilation. Klikneme na tlačidlo plus a do projektu pridáme zvukové súbory. Prejdeme na kartu Slide na paneli vlastnosti. Klávesovou skratkou Ctrl plus A si označíme všetky zvukové súbory. Nastavíme obrázok, ktorý sa zobrazí pri prehrávaní skladieb. Zmeníme parameter video a vyberieme súbor s obrázkom alebo videom. Pravým tlačidlom myši klikneme na položku Music Video Compilation 1 a zvolíme Insert Scene Selection Menu. Do poľa Page Title vpíšeme nadpis stránky. V poli Links per Page vyberieme počet odkazov na každej stránke. Prejdeme na stránku menu so zoznamom skladieb. Klikneme na položku so zoznamom skladieb pravým tlačidlom a vyberieme Set Start Item. Týmto krokom sme nastavili stránku s výberom scén ako štartovnú stránku projektu.